Páči sa. Pozor, ešte horúci. Ďakujem, Šimon. Bože, sa tak strašne hanbím, že ťa týmto zaťažujem. Nie, to je v pohode. A ja som celkom fajn, buďľavá vrba. Za jeden deň sa mi obrátil celý život hore nohami. Ja som skoro omdlela, keď som zbadala tam tú druhú čiarku. Akú druhú čiarku? No, veď na tom tehotenskom teste. Jasné. Vieš čo, ale tie testy nie sú veľmi spoľahlivé. Mne raz vyšiel pozitívny test, ale našťastie nič. Počkaj, tebe? Teda partnerkám. Partnerka. A čo, Krišo, Drahoš, vie o tom? Nie, a prosím ťa, ani im to nehovor. Mm. Oni sa to nesmú dozvedieť. No, ale sú rodina. No, ale vieš, oni keby sa to dozvedeli, tak určite by sa niekde prekecli a ja nechcem, aby o tom vedelo celé Krivé. No, a musíš sa rozprávať s niekým. No, veď sa rozprávam s tebou. A čo otec dieťaťa vie o tom? Nie, nevie. No, ja si myslím, že by o tom mal vedieť. No, teda asi nie, na mieste, nie, som pozri, myslím si, že by sme to nemali rozoberať. S ním je to veľmi ťažké. Ale možno ťa prekvapí. No, to veľmi pochybujem. Nie, naozaj, akože dieťa dokáže človeka zmeniť. No, aj úplného idiota? No, hej, myslím, že hej, poznám takých troch. Ďakujem ti, Šimon. Naozaj sa cítim lepšie, asi som sa potrebovala vyrozprávať. Neboj sa, to bude dobré. Tak, už som ťa tak dlho zdržala, tak sa vráťme k práci. Mm. Aké papiere si odo mňa potreboval? Hlásenie, musím to vyplniť. Kvôli Jergušovi dostal počas akcie infarkt. Jerguš? No. Prečo mi nikto nič nepovedal? Á, to je na dlho. A je v poriadku? Je. Vieš čo, myslím, že tá svetlanina strava bola na niečo dobrá. Mm.